Zdravím krásne dušičky a zároveň aj žienky, ktoré dnes oslavujú svoj sviatok. Ja som si pripravila pre vás posolstva, ktoré vám teraz chcem odovzdať. Takže ideme na to, budem čítať. Ľudstvo je na rozhraní dobra a zla. Medzi ľuďmi najnižšie temné kreatúry šíria zlo a napadajú k páchaniu zla a k zlým rozhodnutiam tým, že napádajú mozog človeka, ktorý to vníma ako svoje vlastné myšlienky a taktiež rozhodnutia. Treba sa chrániť, viac obracať k Bohu, šíriť dobro a lásku. Nesmieme dopustiť, aby zlo zvíťazilo a potom môže všetko padnúť. Situácia je vážna. Príliš veľa ľudí sa hrá na prorokov, ale sú to falošní proroci, ktorí chcú odlákať ľudí z ich cesty a duchovne ich stiahnuť dole. Môžu ich prepojiť na temnú stranu a odlákať ich od plnenia svojho poslania, kvôli ktorému sa tu narodili. Tí, ktorí zlyhajú, sa pridajú, aj keď nechtiac, na opačnú stranu. A tak bude klesať počet svetlých ľudí, ktorí sú naklonení na stranu svetla. Zlyhávajú už aj pomocníci vyvolených, čo je alarmujúce. Tí, ktorí nie sú jasnovidní, nedokážu rozoznať faloš prorokov podľa vyžarovania a taktiež nedokážu ani vycítiť ich temnú stránku na základe videa alebo počutia na rôznych zhromaždeniach. Ale spoločným znakom je, že svojou rečou ohúrujú ľudí, priveľa rozprávajú, používajú cudzie slová, často spomínajú Boha a Pannu Máriu. Do svojho prejavu dávajú priveľa emócií a energie. Ľudí ohúria najprv vedomosťami a zmanipulujú ich. Nám záleží na každom z vás. Pokračujeme ďalej. Tak. Tento rok prinesie mnohým ľuďom zmeny. Tí, ktorí neznesú žiaru vyslancov svetla, ako aj ostatných svetlých, ktorí sú na strane svetla, budú od nich oddelení. Vaša žiara je príliš silná, aby to zniesli. Vo vašej prítomnosti sa necítia dobre a preto môžu vznikať rôzne nedorozumenia a aby sa predišlo oslabeniu vašej energie, takíto ľudia budú z vašho života odstránení. Nemôžu vám škodiť a stiahovať dole. My vás potrebujeme mať pripravených. Vaša planéta potrebuje veľa pozitívnej energie a veľa lásky. Naše flotily sú rozostávané okolo vašej planéty. Všetci pozorne sledujeme dianie na Zemi. Nie sme veľmi spokojní s vývojom. Vyslanci svetla vyvolení sú pod veľkým tlakom. Tam, kde je veľa svetla, sa zhromažďuje aj veľa temna, ktoré so znásobenou silou útočí. Je nutné, aby sa každý chopil svojej úlohy a s láskou a vďakou, s pokorou v srdci plnil svoje poslanie. Vaša planéta plače, stoná pod ťarchou temnej energie. Naši bojovníci sú na vašej Zemi, pomáhajú všetkým, ktorí pracujú pre svetlo, ale je nutné, aby sa aj ostatní zobudili a začali plniť svoje povinnosti. Pomoc pre vás je na ceste. Nám naozaj záleží na vás a na vašej Zemi. No, to je všetko. Ja sa ospravedlňujem za niektoré preklepy. Dúfam, že na budúce prídem s nejakou lepšou správou, ale myslím si, že stále je šanca na záchranu a na to, aby ľuďom mnohým padli
pásky z očí a aby začali pracovať vlastne, aby sa chopili tej svojej úlohy, kvôli ktorej sa narodili. Aby prišli na to vlastne, kde je tá ich cesta a ktorá je tá správna a aby proste jednoducho vedeli a rozpoznali to svoje poslanie, prečo sú tu a prečo sa rozhodli prísť na túto zem. Ja vám zatiaľ vysielam veľa lásky a dúfam, že uvidíme sa čoskoro a že to bude pozitívnejšie. Majte krásny deň.